Už túto sobotu sa poriadne nasmejeme. Z pera skvelého herca, ale už aj scenáristu Reného Štúra vyšiel skvost plný humoru a paródie. V seriáli Uhorčík si zahrá napríklad aj spevák Tomáš Bezdeda. A bolo nás 7. Juraj Jánošík pochádza z Terchovej a jeho životné krédo je mám na háku. Smršť humoru a nadsázky. To je presne to, čo teraz všetci potrebujeme. Ľahká paródia na vyčíňanie Jánošíkovej družiny nám určite vyčarí úsmev na tvári. Dokonalá družina zbojníkov, zostavená v súlade práv Uhorskej únie. Nevynímajúc rasové, handicapované, ba ani inak orientované menšiny. No ani toto nevyzerá zle. A v pozícii hercov sa objavia aj speváci. Okrem Martina Mihalčína z kapely Helenine oči si zahrá aj Tomáš Bezdeda. A ja som stále spevák, muzika ma baví, toto je také plus. A veru, Tomáš sa na pláci medzi hercami aj zvieratami cíti výborne. A to táto kope, bacha. Táto kope jak elektrika. A pýtate sa, koho si tento sympaťák s vrkvolčíkmi zahral? Tak ako rozprával tak jeden náš rodak, ktorý bol aj samozrejme bol aj primátorom Žiliny, takže v podstate som postával Slotovčík. Tak národne cítiací zbojník zo Žiliny. Prosím vás pekne, ozbijajme tak alebo onak, len sa tu nerobme ako ťažko pracujúci zbojníci. Cítiš sa stále viac ako spevák, alebo už sa cítiš, že viac ako herec? Cítim sa ako človek a cítim sa dobre. Erika Barkolová, Televízia JOJ.